Takže, ahojte, ja tu mám Toka Boka príbeh a asi môžeme začať. Ja vám vysvetlím, že čo sú to za postavičky. Toto je bodyguard, tu je kuchárka, pôjdeme na dvojku. Takže sme tu je kúpeľňa, tu je toto pre staršiu segru. Tu si takto môže sedieť, aby jej bolo teplo, to je jedno nejako. Tu sa bude učiť. Toto je jej mladší brat. A toto je Emily, toto. A toto je povedal som asi nie. To je ich syn, ale na tú menu povieme potom tú izbu. Tu sú dve segry, oni sú dvojčky a jedna sa volá Laura, to je táto, a táta sa volá Mia. Takže Laura a Mia. A potom prejdeme na toho chlapčeka a chlapček sa volá Tobias. Takže sme na poslednom poschodí, toto sú rodičia. Mama sa volá Aneta, proste jej budú hovoriť mami. A otec sa volá podobne ako chlap, ale on je Tob nejako. No proste mu hovoria Tom, alebo tak proste. Tu sa dozviete, čo je tu v tých boxoch. Možno už tušíte, a táto séria sa bude volať Bohatá rodinka part 1. Deti potrebovali by sme pomôcť niečo doniesť a tak. Prepáč, mami, my ti pomôcť nemôžeme. Možno ja by som vedela, alebo by možno vedela, a nie. Kto by možno vedel pomôcť? Anetka? Prečo si robíš srandu z nej, že je Anetka, keď ja som Aneta? Sú mladšie ségry. No tak mladšie ségry mi nepomôžu určite. Tak sa protočím a poriedem. No, kam... No poď, mladšie ségry budú mať oslavu, takže musíme ho pripraviť. Aha, prečo tú oslavu pri nich nepripraví bodyguard alebo kuchárka? No, bo sme sľúbili, že ich oslavu urobíme my. Ale to je mi sľúbenie. Prestaň tu skákať, Kira to ide robiť. Čo mi hovoríte, Kira, myslím Kira. No, vlastne si Kira, lenže sme ti dali meno Emily. Tak mi hovoríte Kira. Nie, Emily, Kira, Mila, papa, proste, ne. Ups. Takže je to a už ma nech otravujte. Nie, musíš ešte povedať kuchárke, že nech urobiť nejaké torty alebo tak. Kuchárka. Áno, čo si prosíš? No, ja by som potrebovala...
pardon, to dole. Ja by som potrebovala, aby ste urobili koľko to je? Dve torty. Koľko ročné? Koľko rokov? Nevíš, koľko majú rokov tvoje segry? Mali 4, tak 5. 5. Ďakujem. A ešte brata. Bože, tak toho povedzte vy. Prosím, mami. Ja idem hore. Už som konečne hore, som sa zasekla. Nič to nevadí. Čo tu idem robiť? Mobil. Neviem, prečo si všetci myslia, že som zlá. Jej. Nie, to svoj prejak. Piu, piu, piu. Idem pozrieť sa, alebo čo mám učiť. Mám si sa učiť. No dobré. Jupi. Sestra. No, pozri, čo viem vytvárať. Fuj. Hlavne to nehoď na koberec, lebo to budeš musieť umývať. To je na tomto najhoršie. Ideme sa zahrať? Taká, neviem. Poďme do kúpeľne. Babi, kam chcete ísť? My nikam. Dievčatá. My nikam. Ešte dajme si tieto polky, budú silné. Prepačte. Na sprchy, jupi. Hehe. Ako si sa mi dneska dám na kúru. Hegla. To chcete? Poď mi pomôcť, tak ďaleko je. Ktorú chcete? Ktorú, sestrička? Asi tú zelenú. No tak no. Ďakujem, mohla si uradíme tam. Jupi! Aj bublinky. Ja si skúsim zahrať na tomto. Aj na druhej. Wow. Prepačte. To reklamy si dáme dneska. Prepačte, ak ste počuli, ako som kašľala. Ja by som si skúsila dať to kvietko. Nie, to je sestra skincare. Keď mi tu nemáme ani jeden šampón. Čo tam kričíte, že nemáte ani jeden sprchový ten? Tu vám dala mamina. Ešte tento. Prečo odpadem? Neviem. Mama by mala inak byť už hore v izbe. No tak my tam na ňa pôjdeme, že? Tak tu máte potom. Tak tam ho podaj.
My by sme si zatiaľnili vôľačky. No dobre, teraz je ho oplasniť. Už je to. Ale kde je to? Čo hľadáte, divky, zasa? No my hľadáme. Aha, tam sú župány. Tak poďte do vody a vám ich podám, okej? Poďte von. Šup. Jedna. No, rozsadím to druhá. Mám ísť sem. Hej. Dobre, a tam už buďte. Sem tam pobuď. Ja sa prilečiem. Mami? No. Nože... Či by mohli prísť kamošky dneska k nám. No možno zajtra, ale dneska nie určite. Škoda. Tak im napíšem, že zajtra môžu prísť. A mami, mohli by tu aj prespať? Prespať? No neviem. Škoda. Prespať povedala. Však povedala prespať.